som sa dozvedela, že títo dvaja skvelí ľudia si povedia svoje áno, vedela som, že to bude výnimočný deň plný radosti, lásky a nezabudnutelných momentov. Patrik, kamarát, čo k tebe dodať? Je ten typ chlapa, čo si dá radšej extra sériu v posilke ako extra koláč. Pardon, to je druhý Patrik. Tento Patrik si dáva aj extra koláč, aj extra sériu v posilke. Môžem s kľudným svedomím povedať, že nepoznám viac obetavého, priateľského, milujúceho a vždy dobre naladeného človeka, ako je Dianka. Svoju rodinu si váži najviac na svete a zniesla by pre nich aj modré z neba. Aj vďaka Patrikovi mohla nájsť svoje ďalšie útočisko, domov, kde sa rada vracia a kde vždy nájde lásku a podporu. And pay my respects to the ones in need. A keď si ťa už moja sestra Dianka vybrala, je jasné, že si človek, ktorý jej môže ponúknuť lásku, oporu a možno nie len tréningový plán v posilke, ale aj tréningový plán na zvyšok života. So lay me down in the river mouth, so I can lay my soul down. Dnes je začiatok novej kapitoly vášho života a hoci vieme, že nie všetky dni budú ako tento, plné radosti a smiechu, verím, že so silou, ktorú čerpáte z lásky k sebe navzájom, dokážete prekonávať všetko, čo príde. And pay my respects to the ones I love, who held the cards but never called my bluff. And pay my respects to my enemies, yeah, for they made me who I'm meant to be. Patrik a Diana. Rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam. Je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Just lay me down in the river. Drahí novomanželia, prajem vám, aby bol váš spoločný život plný smiechu, lásky, aby ste si vždy našli čas nielen na tréning, ale aj na to, čo je v živote najdôležitejšie. Jeden na druhého. Na zdravie. So lay me down in the river mouth, so I can lay my soul down there. And I don't care if I won't be found. Just lay me down in the river. So lay me down in the river mouth, so I can lay. Na záver by som vám chcela zaželať, aby ste si vždy pamätali na dôvod, prečo ste sa dnes rozhodli stáť tu bok po boku. Nezabúdajte sa navzájom podporovať, počúvať a vážiť si jeden druhého aj v tých najobyčajnejších momentoch.